Čaute ľudia, dneska vás vítam pri druhom dieli z House Tycoonu a dneska si postavíme druhý dom. A pre začiatkom videa nezabudnite dať like a odber a zvoneček, zdieľajte video, užite si video a môžeme sa vrhnúť na druhý diel z House Tycoonu. Minule sme dokončili tento dom, ešte ho ideme dokončiť a teraz pôjdeme na druhý dom. Takže trvala ma tam dokonca až 16 minút a 55 sekúnd. OK. A ideme si postaviť nový dom. Takže ideme na tento. Voila. Ten je nejaký pekný. A asi som mal pravdu. Ale ďakujem vám. Chcem sa vám poďakovať za 10 zliadnutí, 4 lajky a už máme dokonca 6 odberateľov. Ľudia, kámo. Ja neviem, ale vy ste ozaj asi nejaký bolo i. Takže tak. A dneska to môže som sa chcel poďakovať, akože. A ešte vám môžem povedať, že mám aj TikTok kanál, takže tam sa tiež môžete pripojiť a môžete mi dať follow. Volám sa tam Nemar 7795. Môžete mi dať like, keď chcete. Môžete mi dať dokonca aj odber a užite si video. Takže ideme na to. Joj. Teraz to možno bude nejaké dlhšie video, lebo je to také väčší dom, ale minulé sme dokončili tento dom, ktorý je tuto predo mňou, tá zado mňou. Keď sme dokončili, takže tak. A fúha. Toto bude ešte zaujímavé. Toto už bude nejaké možno aj možno 20 minútové video. Budem sa snažiť čo najrýchlejšie ísť a nestať iba. Takže a vy youtuberi, čo ste, tak mi môžete poradiť ozaj tie veci. Bo som predsa začiatočník, nič neviem, takže budem veľmi šťastný, keby ste mi poradili. A teraz čo mám spraviť? To je fakcia to čo je. Aj to máme dať tam rebrík, že? Si vogo. Takže už robíme, si robíš srandu, že sa Tomáš. Toto je ďalší youtuber, jemu tiež môžete dať like a odber. Ten už má lepší kanál, je tam aj dlhšie, takže môžete mu dať. Kámo, no, ideme na to. Takže tak. Dúfam, že to líbne. No ja som si ten staval dom, no to je jedno. Ale chcem, aby to líbilo, takže no, ešte majte si to. Je to môj spolužiak. Tu. Jemu môžete dať like a odber. A môžem mu sam, no, nemusíte musieť vás, lebo, ale má tam asi, má lepšie video než ja, 100%, ale, ne, akože nemôže. To je popier, no to je jedno. A môžete mi dať osaj youtuberi nejaké tipy, lebo by som smutný, ale zároveň šťastný, takže, viete. A ozaj pred tým začiatkom videa, no už v podobine videa, tak môžete dať ten like a odber. A tak, no tak to nic. To je veľmi jasný tvář. Ale ináč aj on by mohol robiť diely. Akože. One year later.
To nič. Toto vystrihneme, to nič. OK, už máme základ nejaký, takže tak. A takže tak nejak. A to ja tu budem skoro stále editovať. No vystrihávať, vole. No to je jedno. Takže a to. Ideme teraz spraviť možno interiér. Teraz to možno bude peknejší dom. Dúfam. A ako hovorím, tak aj nemôžete dať ten like, na ten like a odber na tom TikToku, ozaj. Aj nezabudnite, že za chvíľu sa odhalím, takže tak. A je to akože ľahké takto aj točiť. Aj samozrejme točiť môžete iba tedy, keď nemáte rodičovské toto kontrolu, takže iba tedy nemôžete točiť. Ale potom už môžete točiť. Takže tak nejak. Teraz kam ideme? Hore? Hore. Jo, foto. No, tak. Teraz. Pum. Shooting. Harating. Teraz ideme spraviť štvrtá jump, takže nič mu není. Nie. A dobre. Maybox X, nie. Dobre. Ešte že tak. Takže tak, ideme. Pum. A už to máme hotové, toto. Takže môžeme ísť na druhý level. Nech ide preč. Ja ho zabijem potom. No, nech ide preč. A voilà, takže. Teraz čo máme ísť robiť? Je aj tuto? Takže bereme si rebrík. Náš Bob staviteľ. To nie je Bob staviteľ. No áno, Bob staviteľ. Kámo. To je dobré. A ináč. Voilà, kámo. Keď sa tešíte na nový prečo sa to chcem spýtať na niečo? To je jedno. Ale chcem vás spýtať, že či sa už tešíte na GTA 6. Takže ozaj, lebo keby som to mal vysvetliť, tak to ako moje detstvo. Samozrejme. Ale samozrejme, keby ste si pozreli aj moje shorty včera som ich vymazal. Tak ja som tedy ešte hraval Fortnite, asi ešte pred 2 rokmi, to bolo už strašne dávno, tak som tedy začal hrať Fortnite a tam aj môžete vidieť, že som mal Travis Scotta, takže tak a takže tak nejak, no. A mohol by ísť preč už? OK. Pokud sa zabuguješ backrooms. Teraz napíšem. Pozerajte na tú správu. Vedel som. Že to líbne. Ja som s ním kamoš, ale teraz nechcem, aby som s ním robil video, lebo
Samozrejme, hovoril som, že chcem videa točiť s kamošmi, ale to zase asi ťažko, lebo som to chcel vyskúšať, ale zase nemám to nejako tak nastavené, lebo ja mám ešte jeden telefón, tam mám toho kamoša, takže cez ten volám, ale zase mám druhý telefón a cez ten točím, takže a tam zase nemám toho kamoša, takže tak. Ale ináč už by sme mohli zrobiť toto vnútrajšok. Čo? To musím vystrihnúť, nič sa nestalo. Kto tu je? Nejaká Julianka. Tak to je paráda. To sme nechceli. Ale ona, no. Aj najrobím si srandu. To neviem, či tam vyskočí. Dal som to? Yes, boom. Nicholas Jackson. Vidíte to? OK, to bolo také divné, no aj to je. Ranný bolt normálne. Ideme na to. Siding. Teraz tam už nevyskočím. Vyskočím. To je jedno, kam, prečo sa tu zabávam, však si... Lala. Go to offside. Ježiši. Go to offside, tak to je dobre. To nezabil. Kámoči, go to offside. Takže neviem, či asi hraje GTA toto, či hraje nejaký či hraje vôbec Roblox alebo Fifu, ale OK. A dneska možno natočím aj video z vonkajšku, už ne iba z Robloxu, ale natočím video aj z futbalu, ako si my dvaja kopeme. Samozrejme budeme mať zakryté tváre. Ešte uvidíme, či si pôjdeme vôbec kopať, lebo ja si idem kúpiť teraz ten parking. Takže zatiaľ sa môžete rozhodnúť. Zatiaľ môžete napísať do komentárov, že čo by som mal ďalej natočiť. Ty choď preč. Ty si bober. Rinka. Kapučinka. Balerina kapučinina. Aha. Takže ideme. Vyskoč. Dobre. Vamos. Lemes. Pokiaľ tvoj otec robí svetla. Aj bober. No nič. Chlapci, toto je pre vás otázka. Tešíte sa na šibačku? Budú love, že? Tak nič, no. Oreo. Miau, miau, miau.
Kde to je? To je tam. Ježiš. Jaj. Ja som jaký barvoslepý. Ale henty dvaja boli nejako divno. No, a ešte aj sú divní. Ideme sem. Bob staviteľ. Je zaujímavé, že asi sme už to má 16 minút. Kámo, ja musím sa chvíľu končiť, ak toto už nikto nebude pozerať. To je, no však to potom vystrihnem. Ale to už podľa mňa neviem, či bude niekto pozerať. Nech ide preč už ten bober. Hry na kapučína. OK, dokončíme už tejto scény a budeme končiť, takže a potom v treťom dieli dokončíme tento dom. To už bude možno nejaké polhodinové a tak nejak, no. Na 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 na. Life is life. Dokončíme tieto steny, dofarbia sa a pôjde na to. Kámo, ako sa mi to seká? A za 200 odberateľov si kúpim 120 robusov a viete čo? A dám to kamošom, takže alebo najľakovanejší komentár, ktorý bude pod týmto videom, tak to spraví. Fúha, meno Otca i Syna i Ducha Svätého, amen, jak sa hovorí. A už tu sa čo vypadá, že to bude za chvíľu dokončené. Takže tak. Big porch. Electrical. Table porch. To je toto? OK. Planters. Zajímavé. Pet. Electrical. Bombardinal. Krokodilal. No tak to už nikto nás nebude pozerať. OK, dokončíme ešte tento elektriky a toto video bude končiť. Čo je? OK. Máme svetla. Ešte dokončíme túto poslednú vec a budeme končiť. Ešte toto dokončíme. Tento roof. A teraz už ozaj budeme končiť. Počkaj, to je zvonku alebo znútra? Znútra, že? Aha, to je zvonku, tak nič. A už to potom ozaj dokončíme. V druhom dieli. Dobre. Takže ukončíme to na streche. Takže čaute ľudia, dúfam, že ste si užili toto video. A zdieľajte to video. A vítame sa v treťom dieli. Čaute.